Jsou nesmírně krásné, ale také křehké, leckdy v sobě objevují skrytý talent, ale mě by tak zajímalo, jestli jsem to dobře pochopil, tak vy jste částečně romské národnosti, nemýlím se. Hej, ale já jsem na tom přišla ještě len předvčerom. Aj to, že jsem těhotná, jsem zjistila. Těhotná? Dobře, tak to nechme. Pojďte mi prozradit, co je vaším životním snem. Viete, pre začiatok, ja by som bola rada, keby ma prestali bolieť rebra. Žebra. Jasne. Dobře. No, zrazila ma motorka nedávno a mám zlomených pár rebier, že ma museli aj operovať. Zrazila vás motorka. No, zajímavý příběh, ale pojďme zpátky k tomu dnešnímu večeru a myslím si, že určitě divačky a diváky bude zajímat, co je pro vás v životě tou největší motivací. Urobím tým asi radosť svojej matke, čo ma neteší, lebo ma poslednú dobu fakt štve. Ha. Ale asi Boh. Boh? Výborne, to je skvelé téma. Takže vy ste pobožná? Viete, jak som sa mala v poslednom čase? Ne. Prišiel taký pánko do Trebišova vyberať dievčata do modelingu. No vidíte, šatce. Odviezol si ma do Bratislavy a strčil ma do bordelu, ale... V pohode, mňa zachránil Števo, môj kamarát, lebo oni majú v Trebišove bordel s otcom. Tá poznajú pár goril, tá vymlatili ten bratislavský bordel a zachránili ma, no. A ten pánko, čo ma priviezol, on sa tak hambil, že ma nakoniec strčil do naozajstnej agentúry, ale tam to tiež nevyšlo, lebo veľa pijem. No ale môj kamarát Adrian, ahoj Adrian, čau, mi doporučili ísť na mis, tak no medzi tým som sa dozvedela, že mám falošného brata, takže prišiel, sa mi ozval a ma chcel okradnúť. No a moja matka sa z toho zrúcila, priznala sa, že mám naozaj súrodenca, ale sa chcela zastreliť, no ale to Števo ju zase zachránil, tak ja som sa s ním vyspala. Ale ja som nevedela, že sa dostanem do finále, no a on prišiel za mnou na ten Rodos a jemu tak je, no správal sa jak hovedo. No a potom prišiel môj naozajstný brat, ale povedal mi, že nemáme spoločného otca. Takže ja som sa nasrala tak na matku, že mi to celý život tajila, že som vybehla von jak šalená, že jej ju zabijem v Trebišove, no ale me zrazila motorka a potom už si to viete domyslieť, že som sa prebudila v nemocnici a oco cigán, ja tehotná s tým hovedom a no tak dajak sa človek rýchlo stane pobožným. To teda ale... asi určite a ja si... Ale ja si myslím, že ma Boh má rád. No. Aj keby nemal... Tak má na to právo, ja som spokojná, viete. Ja len chcem, aby sa mal dobre môj kamarát Adrian, lebo on je naozaj chorý a ak náhodou trpím nejaké chujoviny, ja sa ospravedlňujem, ja som nervózna. Ne, to je úplne v pohode. Adrian, ja dúfam, že tá kométa priletela kvôli tebe. A ty, vy sa máte ako? Milujem ťa, Iveta! Ja sa mám výborne a už bych chtěl do Prahy. A vy sa máte, jak? Dámy a pánové, finalistka číslo 4, Iveta Dubinská.